Máš opakované zápaly hrdla? Pozri sa na to, čo máš nevypovedané, čo ťa tam dráždi. Dusí ťa stále niečo. Nemôžeš sa nadýchnúť, máš tlaky na hrudi, alebo sa ti opakujú neustále respiračné ochorenia. Pozri sa na smutky, ktoré nemáš spracované, ktoré ťa dusia. Alebo sa pozri na to, kde nie si slobodný, slobodná, alebo voľný, voľná. A čo bedrový klb? Bolí ťa? Tak sa pozri na to, kde si nedovolíš vykročiť vpred. Kde sa držíš v minulosti. Čoho sa v tej minulosti držíš? Máš problém s vyprázdňovaním? Tak si dovol pustiť to, čo sa v živote stalo. Dovol si pustiť svoju minulosť. Často ťa pýcha v kolene? Tak sa pozri, či vieš byť pokorná alebo pokorný v momentoch, keď je to naozaj potrebné. Či dokážeš ísť do pokory pred mužmi alebo pred ženami. V závislosti od toho ťa pýcha ľavé alebo pravé koleno. Máš opakované zápaly močových ciest alebo problémy s obličkami. Tak si zvedom svoje strachy, ktoré ťa častokrát môžu ovládať alebo znižovať tvoju energiu. A čo hnevy? Kde sa nám tie ukladajú? Bolí ťa často oblasť trojuholníka, žalúdok, žlčník, žlčovody, alebo máš problémy s pečeňou? Tak práve tu sú často uložené naše hnevy. Bolesti krížov sa objavujú najmä vtedy, keď máme akékoľvek finančné ťažkosti alebo máme toho veľmi veľa na tých krížoch naložené. Bolesti krku alebo teda krčnej chrbtice sa objavujú hlavne vtedy, keď si nedovolíme pozrieť sa na jednu stranu alebo na druhú stranu. A čo také bolesti hlavy? Tie sa objavujú predovšetkým vtedy, keď veľmi veľa premýšľame a keď máme určitý pretlak, či už povinností, starostí, myšlienok alebo čohokoľvek, čo sa chce dostať z nás von. Svrbenie kože. Aj toto hovorí o psychosomatickej príčine. Väčšinou vtedy, keď sa z nás niečo chce dostať von, nejaké toxíny, nejaké odpadové látky a my tomu nedovolíme. Zo života sú to predovšetkým častokrát toxickí ľudia, toxické situácie. Tak im dovol odísť z tvojho života a svrbenie kože prestane. Toto je len pár príkladov, ktoré som uviedla. V prípade, ak chceš spojiť svoje zdravotné problémy so psychosomatickou príčinou, pokojne mi napíš alebo ma kontaktuj, alebo príď priamo na konzultáciu.